No, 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 takže, jak to hovorí... No, no, ja som, jak sa hovorí, že Patres a budem točiť vlogy a pičoviny, čo budeme robiť venku. Spolu sa mňu to bude robiť aj, jak sa hovorí, Sondrej. Čo, kde? No, tento retardovaný chlapec, nevýrečný, sa volá, že Sondrej. Ten nám bude pomáhať, čiže my budeme robiť samé pičoviny a my budeme hovať otcom. No, prečo nie? Možno no. No, možno. Občas, snáď, hej. Ale maximálne tak stresko, jak čítujeme, takže... Potom neodoberať aksáča, je to strašné. No, je to strašné kokotky, jebany. Za prvé opakuje pogula... Ak sa sa volá guláš, opakuje nie, opakuje pokokovi za prvé, za druhé uráža jeho aj mňa. A to ešte sme ani neboli na YouTube. No, doberajte ho. To čo? No, proste stále sa nám vysmieva na naše manky, proste je to hrozný kokot, 10, koľko, 5, to je to, maloročný chalán. Vyjebaný. No napríklad a ešte pozdrav. Najlepšiu pozdrav. Čaute. Takže čaute. Môj kanál sa volá Andrej Rusňák. Neodoberajte, to je hrozné debilé naše vláčiky. 7 sekúnd. No a čo? Ešte problém. Som nepovedal. Aký problém máš? Aj dva razy. No než asi uvidíte bytku živú podaní. Netreba. No nič, no, takže, ak sa hovorí Sondrej a Patres, dobre, že nebolo vidieť, Sondrej, to je tento debil, ja som Patres. Ďalší debil. A proste my budeme robiť pičoviny po našej dedine, Renčianske Bohuslavice. Keby čo si nemá babu. A nie, a proste, a proste... Nevádi! Aha, bytka. Tak nás skoro prešiel vlak a jak sme na kolenice dávali slimáko, už sa videl skoro vlákom slimáko. A to už potom nebudem. Ale ty slimáko potom zdrhne a vyš. No, naposledy sme robili, že proste vláky. Slimáka sme našli veľkého, na koleni si aj išiel vláčik. Bo ulice sa rozjebalo čreva. Čreva na hajcom ksichte. No. Ak by sa to nerozprávalo. Proste neviem, rozoberajme to tu, áno. No, čiže do tunela radšej nepôjdeme, lebo už nás trošku naháňali policajti. A nechceme si to moc zopakovať. Keď tak, no ináč pôjdeme do Polakšane. To už sme nechceli. Ja by to do basnej. Veľižnú debu. Kabasa, jak sa hovorí. Vládecké vedenie, normálne. Potom... Vidíš? Čo si vidíš? Možno ideme do tábora, co ste to prezni, takže tam budeme natáčovať. No, pičoviny robiť. No, alebo zoberiem kameru. No, prosím, budeme to robiť pičoviny, jak sa hovorí. No, no, a... Porazím ho ve FIFA. A to nikto nebude natáčať. Si si istý? Potom na štvrkovkách budeme chodiť, tam sa možno určite vyjebeme. A podľa toho, aké to budú a či vlastne... Bazénok sa utopíme. Tam budú aj bazány? No, to som si neprečítal. Dobre, v bazéne ho utopím, bazéranta, a potom utopí on mňa. Potom budeme... No, ako keď bude dneska patí, a budem ťa utopiť. Nie, normálne. Ten vtipčak Norris utopil rybu. Ha! Normálne, my sa utopíme a manky nás prídu zajebať za to, že sme sa utopili. Normálne, to je veda. Áno, napríklad v hrobe ti dajú hetku. Ale sračka mi chce, hej. No tak migaj! Ozaj potom to bývam ja, on býva hen tam, že si tam ďaleko preč. Ja bývam tu, ale...
Bývam taký bytovka. Kebyže mám kameru, tak vám to ukážem, ale na notebooku sa to trošku zle, že natáča. Na budúce by to mal byť kamer. No, alebo s jeho telefónu. Alebo na mobilu môjom. Jo, tak kaj si nejde to. Keď tam ide iba pokaču. Koľko to dom? Chce si istý? Tak si ide. Dáme! Tak čo by som vám ešte povedal? Môj kanál poznáte. Facebookčík poznáte. Ísť boriť si s tým prstom, gej. Ozaj potom, keď si nás chcete pridať na Facebooku, hneď to nie. Andrej Andy Rusňák. Je, je. On je potom Patrik Kadlec. Neklam. Abo Paťo? Paťo, ty debil. Tak Paťo Kadlec je. Čo? Tak čo znal ze sloviny? Štyrku? Tak tie. No, ja. Dobre. Radšej mi zaujím. Nevychal za štyrku, ja možno prepadol. Dneska som to opravil na trojku, jak spad, jak spad. A bielo som opravil na trojku, na piť svek. Ale štvrtek nemáme natáčať. Si si istý? Prečo? Video budeme dávať tak koľko. Takže ja viem. Raz za týždeň. Dva. No, no podľa, raz za týždeň. Podľa času, podľa, podľa času. Podľa času, ja bude vychádzať. A ja budeme chodiť dve na osobčenie. A jak sa vám budú chcieť robiť? A strčte to do toho môjho. Takže... To nešť. Keď naočúvate, kde je ten názor papíra. Keď chcete vidieť naše hovadinky, tak náš kanál sa volá Paťo Rusňák. No ja som Paťo, tadle je zvoný Andrej Rusňák, keď sme to trošku skombinovali. A teraz návod, jak smrkať. Mimochodom, ja nemám babu, takže dievčence nebojte sa prihlásiť. Mimochodom mám 14 rokov. A ja. No, ty budeš mať neskôr 15. A teraz návod, jak sa smrka. Dobre, vidíte. Smrkanie. Dobre, takže tým by to, týmto sme mali ukončiť. Čau. Hej, a guláš, aksač, ten kokot. Onže, jak gogo už opakuje, vieš. Na ale my tu nebudeme robiť pičovú návody, nemáme radí kopiráde. Odoberajte Google, je tam. Aj dva rád. Kto ho nebude odoberať, zažere mu večeru. A lajkujte toto video a dávajte odbery, lebo sa vám posere babka. Ježi pes. Dúfam, že ste to počuli. Jaj, dobre. Čo robíš, to bola ich babka? Babka, čo to bude? Tak rýchlo lajkujte! Dobre. Tak a tým by to sme to skončili, áno. Čašo. Vložka v nose. Poď do rýchlo. Fuj, a fuj. A fuj, choď sem tady. Nerok. Nejdu sa mu vlasiť na skúšku. Dobre, takže... Čau. Hej, a odoberajte tento kanál. Dá. Čau, čaute. Máme vás radi.